Vítajte u nového videa, dneska tu máme opäť hokej, ten, ktorý ste chceli, tak ho tu aj máte, slúbený zápas Slovensko versus Fínsko a veríme, že náš tým začne na majstrovstvách sveta v hokeji úspešne a začína sa tento duel a ideme na to, budem rád, keď dáte like a odber a ideme na to, užite si video, vyhráte hádzovanie, vyštartovali sme do útočného pásma, bacha na Fínov! Hlavaj! Regenda! Tak ten teraz dostal. Ako keby ho prešiel buldozer. A môžeme ísť za pukom. A fínsky brankár mimo brány, ale nestihli sme dorážať. Aká veľká škoda tohto nevyužitého útoku. Fíni! Hlavaj nás... Tatar by musel najskôr lepšie hrať a potom by možno mohli ísť aj do útočného pásma. Fíni! Tatar! Môže ísť dopredu! Tomáš Tatar za ostatný nájazd! Zahráme si presilovú hru! Ale ešte využitý počet a 5 minút presilovej hry! Tak toto sa nám nádherne hodí! Vyhráte vhadzovanie v útočnom pásme našej presilovej hry. Puk posílame síce preč, ale to z vlastných dôvodov. Regenda! Ajú! Tak toto sme moc nevymysleli. Tatar prehral na Legendu! Ten nedokázal poslať puk do brány Fínov. Koniec prvej tretiny sa skončí 0-0. To sa ešte nič nedeje, je len prvá tretina. Začína sa druhá tretina, vyhrávané 5-3. Prehráte vhadzovanie druhej tretiny, čo Fínom môže pomôcť ubrániť oslabení, ktoré aj ubránili. Škoda, nedokázali sme využiť túto 5-minútovú presilovú hru. A teraz Tatar! Dávaj gól! Pavol Regenda! Vynikajúco! Po dorážke dokázal skorovať, vyhrávame 1-0 v druhej tretine. Po nevyužitej 5-minútovej presilovej hre vyhrávame, výborne. Naša druhá formácia je na ľade. Patrik Koch. Hudáček sa snažil získať puk, bacha na Fínov. Antilová strela, Hlavaj ho ale vychytal. Hriviek vyhral vhadzovanie, prihral na Hudáčka. Hudáček, prišiel puk, to čo sme nepotrebovali, ale Hlavaj kryje. A Marek Hrivík, Martin Ferrari, vyhral na Hudáčka, ale Hudáček odmov zapustil. To čo sa stať nemalo, Martin Ferrari, prihral na Hrivíka. Tak toto mohlo skončiť už v fínskej bráne a Šimon Nemec dáva gól. Výborne. Ešte posledných 10 sekúnd. Patrik Koch. To mohlo byť ešte v bráne, ale po druhej tretine to bude 2-0. Sme blízko k tomu získať 3 body proti Fínsku. Blíži sa posledná tretina na stranu, vyhrávame 12-5. Vyhráte vhádzovanie? Dvorák. Hrajú tu už aj hráči, ktorí boli na junioroch, že dokážeme zvíťaziť nad Fínskom. A teda zakázané uvoľnenie. Vyhráte vhadzovanie v obranom pásme, ale prišli sme o puk, vyhodený puk. A fínsky brankár. Tak teraz sa fínsky brankár rozhodoval až príliš dlho a tým pádom urobili veľkú chybu Fíni v obrane. Brankár mohol inkasovať a míňame bránu Fínov. Mohlo to byť ešte 3-0, ale Fíni idú na to s prázdnou bránou. Antilová strela a Hlavaj kryje. Hlavaj ho vykryl. A môžeme ísť dopredu. Regenda. Posledné sekundy zápasu. No tak Tatar. A vyhrávame tento duel. Tak podarilo sa nám zvíťaziť nad Fínskom. A to sa nám hodilo.
a verím, že toto video sa vám tiež ľúbilo, lebo toto je koniec videa. Na strele sme vyhrali 18-6 a vidíme sa na budúce proti, neviem komu je Amerika alebo proti Lotyšsku, teraz sa to ešte dozvieme. A teda na budúce hráme proti Lotyšsku, dobre, nie sme v prvej skupine, nič sa nedeje. Tak verím, že sa vám video ľúbilo, ak áno, dajte like a odber a vidíme sa na budúce. Čau, čau.